Ahojte priatelia, takže tento víkend nám praje, slniečko vyšlo, pozrite sa, ako je krásne. Takže s manželom sa dávame do čistenia skleníka. Urobili sme si mydlovú vodu, pridali sme do nej ocot, dali sme teplú vodu a poriadne vyumývame skleník zvnútra. Všetko, aj tieto železné spoje a takisto zvonku. Totižto, keď dobre umieme skleník, tak zlepšíme priepustnosť svetla na budúci rok o 30%. A to je veľmi veľa pre naše rastlinky. Takže ideme na to. Takže manžel už umýva skleník zvonku. Zvnútra sme ho už prvýkrát umýli, odmastili, odstránili také tie usadeniny z trávy, plesne, usadeniny z postrekov, čo sme postrekovali mliekom. No a idem to ešte prejsť raz, aby som to tak dočistejšia vyčistila. Takže slniečko nám praje, tak nám to ide jedna radosť. Skleník je už umytý, umyli sme aj rámy. Teraz ešte s tou vodou vyčistím aj túto poličku, ktorú máme na hrantíky, v ktorých pestujeme papriku. Takže tiež ju prejdeme, tiež ju vyčistíme, aby sa vyčistila a hlavne vydezinfikovať. Ako som povedala, roztok je mydlový a plus je tam ocot, dosť veľa, aby sa to teda vydezinfikovalo. Ako som vám spomínala, že tento rok to budem robiť v skleníku na dvojmo. Na jednej strane mám zelené hnojenie horčicou a táto časť, tu sa použije dusikaté vápno, tak ako to zvyknem robiť vlastne každý rok na jeseň. Dusikaté vápno primerane rozsypeme na zem, trošku zapracujeme do zeme, potom dobre zalejeme a prikryjeme igelitom. Budem to aplikovať na túto časť, okrem tohto šalátiku zatiaľ, lebo musím ho ešte pozbierať a naraz to toľko nezjeme, takže tu nechám taký kus. Takže ideme na to. Umyli skleník zvonku aj zvnútra, aj vo vnútri, konštrukciu na poličky, dali sme na túto časť dusikaté vápno, prekopkali sme, poriadne sme zaliali a dali sme igelit týmto pôsobom. Na budúce sa pozrieme, ako budeme zapracovávať zelené hnojenie horčicu na tejto strane skleníka. Prajem vám ešte pekný deň a teším sa na budúce. Ahojte!